Vítajte pri novom videu na kanáli TOP Zaujímavosti. Ešte skôr než sa pustíme do videa, nezabudni prihlásiť odber a zapni si aj zvonček, aby ti neušlo žiadne ďalšie zaujímavé video. Každý rodič je svojím spôsobom niečím výnimočný. Niektorí si prežili svoje tehotenstvo takmer bez akýchkoľvek problémov, no pre iných je tehotenstvo bohužiaľ oveľa náročnejšia úloha. Moderná medicína už v dnešnej dobe pokročila a tak môžu otehotneť aj ženy, ktoré majú s plodnosťou rôzne problémy. Toto nás privádza do dnešného príbehu, v ktorom si ukážeme matku z Kanady, ktorá narazila na šokujúce výsledky, keď sa po dlhých rokoch snaženia otehotneť porodila dvojičky. Žena menom Judith N. Vokoča sa snažila otehotnieť neuveriteľných 8 rokov, pretože tak veľmi túžila po dieťati. Zdalo sa, že nič nefunguje, keď sa s manželom rozhodli obrátiť na mimotelové oplodnenie, čo sa inak nazýva aj in vitro fertilizácia. Judith musela dokonca podstúpiť 2 kola mimotelového oplodnenia, aby otehotnela, preto bola nesmierne nadšená, keď zistila, že čaká dvojčatá. Počas celého tehotenstva sa Judith rozprávala s jej dvojčatami a modlila sa, aby boli zdravé. Po 37 týždňoch prestalo jedno z jej dvojčat rásť a Judith bola nútená podstúpiť cisársky rez. Dvojčata sa narodili cisárskym rezom. Chlapček Kamsi sa narodil s hmotnosťou 2,75 kg, ale jej dcéra Kači mala len necelých 1,6 kg. To však nebolo jediné, čím sa Kači odlišovala. Judith Vesey Love What Matters vysvetlila: keď som ju prvýkrát videla, zaujímalo ma, či zdravotná sestra naozaj držala moje dieťa alebo niekoho iného. Čakala som pár sekúnd, kým mi niekto povie, že došlo k nejakému nedorozumeniu, ale všetko, čo som od zdravotnej sestry počula, bolo to, že moje dieťa je neskutočne nádherné. Judith ako žena s tmavšou pokožkou nikdy netušila, že by mohla mať biele dieťa. Judith napísala: bola som celkom prekvapená tým, aká je biela. Niekoľko dní po narodení dvojčat jej lekári povedali, že Kači má albinizmus. Albinizmus je vlastne dedičné ochorenie, ktoré sa prejavuje farebnou odchýlkou niektorých tkaní ľudského tela. Je spôsobený poruchou tvorby farby melanínu, čo spôsobuje nielen svetlejšie sfarbenie kože, ale môže spôsobiť niektoré menej či viac závažné komplikácie. Zatiaľ čo Judith bola spočiatku znepokojená zdravotnými problémami, ktoré často sprevádzajú albinizmus, rýchlo si uvedomila, že jej dievčatko je vlastne mimoriadne vzácne. Judith vysvetlila: vždy jej hovorím, aká je krásna, pretože skutočne je. Nevymenila by som ju s jej stavom za milión dolárov, pretože je pre mňa dokonalá vo všetkých smeroch. Albinizmus so sebou prináša aj rôzne výzvy, ale učím ju, aby bola silná a prekonávala čokoľvek, čo jej v živote príde do cesty. Ukazujem jej krásu tým, že ju neustále fotím s jej dvojčaťom. Nie som si istá, či si v súčasnosti uvedomuje svoju jedinečnosť, ale nakoniec to bude vedieť a je mojou povinnosťou ju naučiť milovať samu seba. Často hovorí dievčatku, že je krásna a tvrdí, že by nechcela, aby vyzerala inak. Judith vysvetľuje, že chápe, aké dôležité je vychovávať svoje deti, aby sa milovali bez ohľadu na problémy, s ktorými sa vo svete môžu stretnúť. Teraz sa rozhodla začať fotiť svoje krásne dvojičky a ich fotky uverejňuje na Instagrame, pretože chce rozšíriť povedomie o albinizme. Tento príbeh je naozaj krásny a som rád, že sa jej nakoniec podarilo otehotnieť a čo je hlavné, že jej krásne dvojičky sú zdravé. Povedal by som, že práve odlišná farba pleti ich robí tak dokonalé. A to by bolo pre dnešné video už naozaj všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, prípadne môžete video zdieľať. Ďakujem za zhliadnutie tohto videa a vidíme sa zajtra. Majte sa.